Ochladilo sa, prichádzajú dlhé jesenné a zimné večery a na dlhé jesenné a zimné večery neexistuje nič lepšie podľa mňa ako poriadna kniha. Pár vecí by sa možno našlo, ale poriadna kniha je určite jednou z najlepších vecí na dlhé zimné a jesenné večery. A jednou z najlepších poriadnych kníh je podľa mňa kniha Vojna a mier, ktorú napísal Lev Nikolajevič Tolstoj. Tematicky táto knižka trošku vybočuje z toho, čo som prezentoval a konkrétne odporúčal v minulých videách, ale to len na prvý pohľad. Pretože ono to síce vyzerá ako román, ale v skutočnosti to nie je úplne iba román. Sám Lev Nikolajevič hovoril o tej knihe ako o niečom, čo takmer určite nie je román, ale skôr filozofické pojednávanie nad stavom spoločnosti a taký ten historický rozbor, v podstate historicko-filozofický rozbor európskych, svetových a ruských reálií v 19. storočí. Kniha popisuje príbeh 5 ruských aristokratických rodín na pozadí napoleonovských vojen medzi rokmi 1805 až 1820. A prevažná časť tej knihy je venovaná opisu priamo Napoleonovej invázie do Ruska a jeho následnej porážky. Ako som už povedal, nie je to iba historický román, nie je to iba o historických opisoch udalostí, ktoré sa stali. Naozaj to dielo je značne filozofické, rozoberajú sa tu všetky veľké otázky typu etika, morálka, determinizmus alebo slobodná vôľa. Je to krásne čítanie a navyše vychádza táto kniha vo veľmi peknom vydaní podľa mňa. Je to rozdelené takto na 2 kusy. Kniha 1. a 2., kniha 3. a 4. Obidve samozrejme u nás nájdete na Martinuse. Ako som už povedal, jedna z najlepších vecí, ktorú môžete robiť počas dlhých zimných a jesenných večerov, je čítať knižku. A ak by som mal odporučiť jednu knižku, ktorú by ste si túto zimu mali prečítať, tak by to určite bola Vojna a mier od Leva Nikolajeva Tolstoja. Ja sa ospravedlňujem, aby sme tu posledných 15 minút riešili, ako sa skloňuje Tolstoj. Tolstoj? V slovenčine v češtine mali sme tu veľmi seriózne jazykové okienko. Každopádne tá knižka je naozaj veľmi dobrá a dúfam, že táto mierna gramatická pochybnosť nejakým spôsobom nezmarí účelnosť tohto odporúčania.